Dobrý deň, priatelia. Poďme sa dnes porozprávať o tom, ako viesť pozornosť diváka. Na to nám pomôže tzv. Hĺbka ostrosti. Pozrite si na internete, čo presne to znamená, ale dnes by sme vás povodili trošku po tomto pojme, čo to je, ako to funguje a ako sa to používa. Ak hovoríme o veľkej hĺbke ostrosti, tak to znamená, že ostré je všetko. To znamená aj to, čo je v popredí, aj samotný subjekt, ktorý snímate, aj pozadie, teda horizont. Toto sa dosahuje veľkou clonou, povedzme osmičkou, alebo v niektorých prípadoch to musíte pricloniť ešte viac, čiže tú dierku na tom objektíve zatvoriť až na povedzme 22. Tam potom už nastáva problém, ktorý sa volá difrakcia, to je tiež niečo, čo by ste si mali pozrieť v slovníku. A znamená to v podstate ale to, že ten váš obraz, ktorý ste nasnímali, bude o niečo horší. Takže snažte sa s tou clonou príliš nepreháňať. Takže toto je veľká hĺbka ostrosti. Pokiaľ chcete dosiahnuť to, že máte len samotný subjekt ostrý a aby bolo rozostrené pozadie, tak na to potrebujete nastaviť clonu menšiu, to znamená musíte otvoriť ten objektív a povedzme použijete clonu 2,8 alebo niektoré menšie číslo. A ďalšia vec, ktorú môžete robiť, a to je práve to sledovanie pozornosti diváka, je, že dokážete preostrovať jednotlivé predmety. To znamená, najprv snímate niečo, čo je viacej vpredu a potom preostrite na niečo, čo je ďalej vzadu, ako to vidíte na tejto ukážke. Jedna z možností, ako ovplyvňovať hĺbku ostrosti, je clona. Druhá možnosť je ohnisková vzdialenosť. Jednoducho povedané, ak je dlhá, to znamená typicky dlhé sklo, niečo ako ďalekohľad, tak v tej chvíli tá hĺbka ostrosti je malá. A pokiaľ chcete veľkú hĺbku ostrosti, v takom prípade je lepšie zobrať širokouhlý objektív a v takom prípade budete mať hĺbku ostrosti tradične skôr veľkú a dosiahnuť tú malú hĺbku ostrosti s takýmto objektívom je o mnoho náročnejšie a častokrát vlastne ani nie je možné. Takže poučte sa podľa tohoto, pozrite si to, existujú tabulky, ktoré vám ukážu, ktorá optika, ako sa správa a keď budete šikovní, tak týmto získate veľmi zaujímavé video a v tomto smere vám držím palce. Dovidenia na budúce.